Ahoj, vítajte pri videu o medzinárodnej komunikácii. Ako uvidíte, nejde len o preklad všetkého do iného jazyka. Medzinárodná komunikácia pokrýva širokú škálu otázok. Môžete komunikovať telefonicky, videohovormi, e-mailom prostredníctvom svojej webovej stránky, priamych správ, reklamy a dokonca aj faxom. Áno, faxy sa stále používajú. Toto video sa však viac zaoberá obsahom týchto správ než výhodami jedného kanála oproti druhému. Pozrime sa na tieto možnosti a na to, ako môžete komunikovať na medzinárodnej úrovni vo viacerých jazykoch. Prvým aspektom je skutočne preklad vašich materiálov, webovej stránky, e-mailov a podobne. V dnešnom globalizovanom svete by sa jazyk už nemal považovať za prekážku v obchode. Existujú 3 metódy prekladu textu a zvuku. Strojový preklad, ktorý využíva umelú inteligenciu na preklad do požadovaných jazykov. Strojový preklad poháňaný umelou inteligenciou prešiel v posledných rokoch dlhú cestu, vďaka čomu je pre firmy aj jednotlivcov zdanlivo jednoduchšie a cenovo dostupnejšie komunikovať s ľuďmi hovoriacimi inými jazykmi. Ako pri každej novej technológii je však dôležité pochopiť jej obmedzenia. Výhody strojových prekladov sú lacné, zvyčajne bezplatné, sú jednoduché a rýchle na použitie. Pokrývajú takmer každý jazyk. Môžu sa použiť na hovorené aj písané preklady. Hlavnou nevýhodou strojového prekladu je, že pri preklade zložitejších textov stále existujú výrazné obmedzenia. Praktické využitie strojových prekladov zahŕňa preklad prichádzajúcich a odchádzajúcich e-mailov a správ, chatov, krátkych blogov a príspevkov na sociálnych sieťach, krátke improvizované hovorené preklady. Pozrime sa na hybridné preklady. Hybridné preklady sú najskôr preložené strojom a následne ich skontroluje kvalifikovaný prekladateľ. Výhody hybridných prekladov sú lacnejšie ako čisto ľudské preklady. Chyby, nešikovné formulácie a nesprávna kontextová interpretácia sú odstránené. Nevýhody hybridných prekladov. Môže byť ťažké nájsť prekladateľov pre každý jazyk, ktorý vás zaujíma. Jazyk by mal byť stále čo najjednoduchší, aby sa obmedzil čas potrebný na kontrolu a opravu človekom. Praktické aplikácie hybridných prekladov, preklad webových stránok, základná krátka faktická dokumentácia, návody na použitie. Dobre, teraz zostáva už len ľudský preklad. Ide o preklady, v ktorých sa nepoužíva strojový preklad. Odborník, ktorý je rodeným hovoriacim, zohľadní kultúrne nuancy, štýl a vždy zabezpečí prirodzené a pútavé prijatie na novom trhu. Každá informácia a výzva k akcii bude profitovať z medzinárodnej obsahovej stratégie, ktorú vytvárajú viacjazyční odborníci, rozumejúci tomu, aká frazeológia najlepšie osloví obyvateľstvo ich krajiny. Výhody ľudských prekladov sú jedinou akceptovanou verziou pre určité právne dokumenty. Zaručujú presnosť a to ako z hľadiska terminológie, tak aj komunikačného zámeru. Dokážu poskytnúť kultúrne presné preklady, aby bol celkový zmysel správy správne sprostredkovaný čitateľovi. To je obzvlášť dôležité pri používaní sociálnych sietí. Fungujú oveľa lepšie ako služby typu hovoriť a prekladať pri osobných stretnutiach. Nevýhody ľudských prekladov sú najdrahšou možnosťou. Sú pomalšie ako služby založené na umelej inteligencii, takže môžu byť problematické pri dokumentoch, ktoré sa často menia a majú krátke termíny. V prípade osobných stretnutí je potrebné tlmočníka objednať na presný čas a miesto. Praktické využitie ľudských prekladov. Notársky overené dokumenty, ktoré môžu prekladať len certifikovaní prekladatelia. Všetky právne dokumenty. Mali by ste si tiež uvedomiť, že pri preklade právnych pojmov môžu byť tieto preložené z jazykového hľadiska, ale v rámci inej právnej jurisdikcie nemusia mať žiadny právny význam. Preto môžete pri preklade právnych dokumentov potrebovať aj nezávislé právne poradenstvo. Ceny služieb ľudského prekladu. Cena závisí od dĺžky prekladu, zapojených jazykov, zložitosti textu a nakoniec aj od toho, či musí byť notársky overený. Dobre, týmto sme pokryli vaše možnosti prekladu textu, ktorý ste si pripravili.
Na ďalšom slajde sa rýchlo pozrieme na to, ako môžete pripraviť text, ktorý sa dá dobre preložiť do viacerých jazykov. Pri písaní textu na preklad môžete dodržiavať niekoľko zásad, ktoré pomôžu zabezpečiť, že text bude dobre preložený. Nech si vyberiete akúkoľvek možnosť prekladu, je kľúčové, aby bol pôvodný text dobre napísaný. Zle pripravený text sa po preklade len ešte viac zhorší. V prvom rade používajte jednoduché slová, jednoduché krátke vety, odrážky na vymenovanie kľúčových bodov, ktoré chcete zdôrazniť, a krátke odseky na oddelenie rôznych myšlienok, ktoré chcete komunikovať. Nemali by ste používať zložité obchodné termíny, kultúrne alebo športové odkazy, cudzie slová, metafory, slang či žargón, idiómy. Tieto totiž úplne závisia od kontextu a kultúrneho porozumenia. Ak je to možné, mali by ste sa tiež vyhýbať alebo obmedziť používanie skratiek, prirovnaní trpného rodu a slova vy. Mnohé jazyky totiž rozlišujú nielen jednotné a množné číslo slova vy, ale aj rôzne stupne formálnosti a akékoľvek vety alebo frázy, ktoré by mohli byť nejednoznačné. Ak chcete ušetriť čas pri písaní textu, môžete zvážiť použitie umelej inteligencie. K dispozícii je niekoľko riešení. Najznámejším je však pravdepodobne ChatGPT. ChatGPT vám dokáže vygenerovať text na pokrytie akejkoľvek situácie v takmer akomkoľvek jazyku, ktorý by vás mohol zaujímať. Požiadajte ChatGPT o vytvorenie textu pre e-maily, brožúry, webové stránky a prezentácie. Stačí len vysvetliť, čo chcete, aké pravidlá chcete uplatniť a poskytnúť akékoľvek informácie, ktoré považujete za relevantné. Upozornenie, ak ChatGPT poskytne nejaké fakty alebo odkazy, overte si ich. Je známe, že ChatGPT si fakty a odkazy niekedy vymýšľa. Skontrolujte text a upravte ho tak, aby lepšie vyhovoval vašim požiadavkám a realite. Svoju situáciu poznáte lepšie ako ChatGPT. Príprava odpovede. Pripravte si odpovede na medzinárodné dopyty. Je užitočné pripraviť si portfólio štandardných odpovedí a príloh, aby ste mohli rýchlo reagovať na zahraničné žiadosti o informácie. Je vhodné pripraviť sa ešte predtým, než dostanete akékoľvek dopyty zo zahraničia. Portfólio štandardných odpovedí a príloh pre rýchlu reakciu na zahraničné žiadosti o informácie. Odpovedzte rýchlo alebo vôbec. Oneskorenie naznačuje nezáujem alebo necitlivosť voči potrebám potenciálneho klienta. Ak dopyt prichádza z krajiny, ktorá je na vašom čiernom zozname, jednoducho pošlite štandardnú odpoveď s poďakovaním, ale odmietnutím. Zdvorilosť nič nestojí a nikdy neviete, možno sa situácia v budúcnosti zmení a stanú sa z nich perspektívni zákazníci. Odpovedzte na všetky otázky. Záujemca sa môže pýtať veľa otázok. Ak niektorý z vašich štandardných e-mailov alebo príloh odpovedá na otázky, pošlite ho. Ak nie, upravte e-mail alebo prílohu tak, aby ste odpovedali na otázky. Používajte vecný a profesionálny tón. Neosobné formálne odpovede nerobia dobrý dojem. Uistite sa, že meno, titul a telefónne číslo odpovedajúceho sú súčasťou e-mailového podpisu. Pridajte personalizované prvky, aby ste pôsobili priamo a ústretovo. Odpovedajte v jazyku, ktorý bol uvedený. Väčšina dopytov je v angličtine. Niektoré sú v jazyku záujemcu, ale žiadajú odpoveď v angličtine. Aj v takom prípade odpoveď v ich jazyku zanechá veľmi dobrý dojem. Nech už použijete akékoľvek riešenie, pôvodný text je kľúčový pre dosiahnutie kvalitného prekladu. Avšak v prípade marketingových materiálov na vysokej úrovni, kde vyjadrujete emocionálne koncepty, preklad často nemôže byť doslovný a budete musieť s prekladateľom prediskutovať, aké posolstvo chcete vyjadriť. Po príprave textov budete musieť zvážiť svoje reklamné a marketingové stratégie a možnosti, ktoré máte k dispozícii. Na tieto sa pozrieme na ďalšom slajde. Ste teraz pripravení na digitálnu reklamu a marketing? Nasledujú hlavné možnosti, ktoré máte k dispozícii. Viacjazyčné mikrostránky. Dôvod predplatného tejto služby je uvedený vo videu Prvé kroky. Za veľmi malý ročný poplatok je vaša spoločnosť propagovaná v 35 jazykoch, ktoré dosahujú viac ako 95% svetového HDP.
reklamy Google. Toto je určite najväčší trh s online reklamou. Inzerenti vytvárajú kampane a nastavujú možnosti zacielenia, ako sú kľúčové slová, lokalita a publikum. Potom ponúkajú ceny na kľúčové slová s Googlom pomocou aukcie v reálnom čase, aby určili umiestnenie reklamy na základe výšky ponuky a skóre kvality. Inzerenti platia iba vtedy, keď niekto klikne na ich reklamu. Čím lokálnejší je trh a čím jedinečnejšie je kľúčové slovo alebo fráza, tým nižšie budú náklady. Sociálne médiá. Pre medzinárodný trh B2B sú dva hlavné kanály sociálnych médií LinkedIn a YouTube. Odporúčame, aby ste začali s bezplatnými službami, ktoré sú k dispozícii predtým, než prejdete na platené služby Compass a ďalšie online adresáre. Adresár Compass je najkvalitnejšia databáza firiem na svete, pokrývajúca 70 krajín a viac ako 53 miliónov spoločností. Používajú ho marketingové a obchodné oddelenia firiem po celom svete na vyhľadávanie nových partnerov. Z viac ako 7,5 milióna návštevníkov mesačne na globálnej stránke ponúka adresár Compass jedinečný zdroj. Z Compass môžete inzerovať 3 rôznymi spôsobmi. Zaregistrujte svoju spoločnosť zadarmo na Compass. Vylepšite svoj bezplatný firemný profil cez Booster International. Inzerujte na Compass pomocou banerovej reklamy Compass. Určite by sme vám odporúčili začať s bezplatnou možnosťou. Ďalšie online adresáre. Aby vás potenciálni klienti mohli nájsť, musíte zabezpečiť, že budete prítomní a vhodne prezentovaní v čo najväčšom počte online adresárov, ktoré sú relevantné pre vašu činnosť. Väčšina, ak nie všetky z nich, vám umožní zaregistrovať sa bez poplatku. Zoznamy obchodných adresárov nájdete v almanachu exportéra. No to je všetko. Ďakujem za sledovanie. Ak ma chcete kontaktovať priamo, neváhajte tak urobiť. Naša webová stránka a moja e-mailová adresa sú na tejto snímke a v popise nižšie. Ak vám toto video pomohlo, dajte mu like a prihláste sa na odber nášho kanála, kde nájdete ďalšie informácie o tom, ako zvýšiť svoj potenciál v medzinárodnom obchode. Stačí kliknúť na odkaz na odber na obrazovke, nič to nestojí. Ak si myslíte, že by o to mal záujem niekto, koho poznáte, zdieľajte s ním tento odkaz. A ak ste pripravení na ďalší krok, pozrite si ďalšie video v playliste. Je to prepojené priamo tu.